a my ten posledný ročník mu vyskladáme tak, aby vlastne bol kompatibilný s tým, čo bude študovať potom na tej vysokej škole. Niekto môže chcieť ísť ku nám preto, lebo chce ísť na vysokú školu do Kanady, povie nám, ktorú vysokú školu chce ísť alebo aký odbor a my ten posledný ročník mu vyskladáme tak, aby vlastne bol kompatibilný s tým, čo bude študovať potom na tej vysokej škole. To znamená, že môže si žiak vlastne vyskladať tú svoju vlastnú cestu, ktorú chce, tak sa pôjdete spýtať vášho riaditeľa, ktoré predmety vlastne musí mať alebo ktoré si môže vybrať. Čiže nech si vyberú také predmety, ktoré tu sú ťažké a tam sú ľahšie. Z tých nemusia potom robiť rozdielové skúšky, takže všetky predmety sú im uznané, ktoré budú mať v Kanade a iba si dorobia vlastne tie predmety, ktoré im budú chýbať. Môže študent maturovať s nejakou špecializáciou, alebo jednoducho čisto chce iba diplom, mať maturitu z provincie Ontario. Takže buď môže prísť iba na semester, iba na takú skúsenosť, alebo pripraviť sa na univerzitu, alebo dokončiť si, aby mal aj maturitu z Kanady.